Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Pivný puls. Zhrnutí najdôležitejších noviniek z pivného sveta za minulý týždeň. Olympiádu bude prvýkrát globálne sponzorovať pivo, nealkoholická Corona. Medzinárodný olympijský výbor podpísal zmluvu s pivovarom Anheuser-Busch InBev. Je to prvá značka piva v 40-ročnej histórii olympijského sponzorského programu, ktorá má olympijské organizácii a medzinárodnému športu vyniesť miliardy dolárov. Zmluvu na 3 letné a zimné olympijské hry oznámil výbor v piatok spoločne s belgickým pivarníckym gigantom, medzi ktorého značky patria piva Budweiser, Corona, Modelo. Olympijské hry v Paríži začnú 26. júla a dohoda zahŕňa aj zimné hry v roku 2026 v severnom Taliansku a potom aj ďalšie olympijské hry v Los Angeles v roku 2028. Nealkoholické pivo Corona Zero, ktoré je v pivarníckom priemysle na druhom mieste v celosvetovom rebríčku najlepšie hodnotených pív, tak bude globálnym sponzorom olympijských hier, ako uviedli obe strany. Budweiser minulý rok uvaril rekordných 1,86 milióna hektolitrov piva, medziročne o 4,3% viac. Očakáva preto tržby presahujúce 3 miliardy českých korún. Tento rok Budvar plánuje za 60 miliónov českých korún rozšíriť kapacitu várne na 2,1 milióna hektolitrov ročne. Skrátia tak technologické prestávky medzi várkami piva. Budvar tiež tento rok za desiatky miliónov vybuduje solárnu elektráreň s výkonom 2 MW. Začne stavať v druhej polovici roka. Tento rok tiež zmodernizuje IT systém. Pardubický pivovar, v ktorom skončila výroba v lani v marci, má záujemcov o odkúpenie. Za budovy a pozemky ponúka investičná spoločnosť cez 186 miliónov korún bez DPH. Predaj musí schváliť valné zhromaždenie. Vyplýva to z pozvánky na valné zhromaždenie spoločnosti Pardubický pivovar, ktorá bude vo štvrtok 8. februára. Na programe valného zhromaždenia je taktiež predaj ochranných známok a receptúr pivovaru. K tomu hnuteľné veci, ktoré firma Pardubický pivovar ešte vlastní. Pivovári Staroprameň za známky a receptúry chcú zaplatiť 42 miliónov korún bez DPH. Za hnuteľné veci je navrhovaná cena necelých 7 miliónov korún bez DPH. Pardubický pivovar prestal variť pivo 31. marca 2023. Majoritným vlastníkom firmy je od roku 2019 skupina Pivovári Staroprameň. Výroba tam skončila kvôli pandémii a vypuknutiu vojny na Ukrajine. Pivovaru sa nedarilo uskutočniť výrobné a obchodné plány. Časť pardubickej produkcie prevzal pivovar Ostravar, ktorý skupina vlastní. Výrobná časť bola po marci zakonzervovaná. V administratívnej budove ďalej sídli vedenie firmy a ostraha. Funguje pivovárska reštaurácia, ktorú má v nájme externý prevádzkovateľ. Plzeňský Prazdroj zahájil nový rok spoluprácou s pivovarom Siberia. Uvarili Cold IPA Cryonaut. Plzeňský Prazdroj dlhodobo spolupracuje s mini pivovármi zakladajúcimi si na vysokej kvalite piva a nadšení pre pivovárske remeslo. Od roku 2015 s nimi v rámci svojho programu Voľba sládkov uvarí už 13 pív najrôznejších štýlov a na tohtoročný január si pripravil 14. pivo. Tentoraz v spolupráci s mini pivovarom Siberia. Cryonaut sa varil spoločne nielen v Prazdroji, ale aj v pivovare Siberia v pražských Vysočanoch. Sládkovia oboch pivovarov dohliadli, aby ponúkli milovníkom piva jedinečný zážitok. Cryonaut je osviežujúce pivo varené z jačmeného plzeňského sladu a pre tento typ piva typického prídavku ryžových vločiek. Použité boli chmely americké Cryo Pop, Cryo Idaho, Sabro a novozelandské Motueka a Taiheke. Mu dávajú vyššiu horkosť 40 jednotiek IBU a výraznú chmeľovú arómu s jemným dozvukom tropického ovocia, citrusov a bylín. Hlavnou domenou tohto piva je skvelá piteľnosť, takže ho určite ocenia nielen priaznivci nových pivných štýlov, ale aj tradiční českí pivári. Hodnotí spoločné pivo sládok pivovaru Siberia Jiří Bauer. To je na dnes všetko, na zdravie a zase o týždeň pri ďalšom dieli Pivného pulzu. A nezabudnite, čo je pre pivo dôležité, vypiť ho.